Parené buchty, ktoré sú nadýchané, mekučké a s vanilkovým pudingom. Do múky pridáme soľ a suchú zmes premiešame. Teraz pridáme vajíčko, cukor, rozpustené maslo, napúčaný kvások a zbytok mlieka. Rukami alebo kuchynským robotom začneme hnietiť cesto, ktoré necháme na teplom mieste nakysnúť po dobu 1 hodiny. Keď nám cesto zdvojnásobilo objem, presunieme ho na mierne pomúčenú dosku a vyvalkáme ho na približnú hrúbku 1 cm. Cesto narežeme na štvorce, ktoré naplníme hustejším džemom. Vytvoríme malé buchtičky, ktoré necháme podkysnúť. Pozrite si aj popis tohto videa, ako v tomto prípade postupujem ja. Cesto pred náparením potieram aj trochu oleja, aby boli pekne lesklé a aby sa po prípade buchty k sebe nelepili. Buchty naparujeme zhruba 10 minút a recept na poctivý vanilkový puding nájdete v popise tohto videa. Neviem ako vy, ale ja ich milujem s kakaovou posypkou. Tak mi môžete do komentára napísať, akú posypku zas preferujete vy.